Toto sú pravdepodobne tie najlepšie štúdiové monitorovacie slúchadlá pod 50 eur. Momentálne sú dokonca vo vypredaji za 40 eur a dnes urobím ich unboxing a neskôr dokonca aj recenziu. Poďme na to. Najprv vás musím varovať. Ak začnete cez tieto slúchadlá počúvať hudbu, pravdepodobne odhodíte všetky svoje staré slúchadlá. Ale ak ste pripravení získať jeden z najlepších zážitkov z počúvania hudby vo svojom živote, toto video je pre vás. Nejedná sa o sponzorované video a za tento klenot som zaplatil sám. Ako vidíte, tieto slúchadlá pochádzajú z internetového obchodu Musiker. Pokiaľ viem, toto je jediný obchod na svete, ktorý ich predáva. Takže, ak ich chcete, musíte si ich kúpiť v tomto obchode. Musiker začínal ako obchod s nástrojmi v 90. rokoch, ktorý vytvorili kamaráti hudobníci. O svojich zákazníkov sa tak dobre starali, že odvtedy stále viac rozširujú svoje podnikateľské aktivity. Dnes je Musiker medzinárodne uznávaným internetovým obchodom, ktorý ale má rovnako aj predajne. Práve teraz je na tieto slúchadlá super zľava, takže sa musíte poponáhľať, pretože môžu odísť naozaj rýchlo. Našťastie som do popisu tohto videa umiestnil odkaz, na ktorom si ich môžete kúpiť. Nezabudnite si pozrieť aj ďalšie produkty Musikeru, pretože ponúkajú veľa úžasných a kvalitných produktov pre hudbu a voľnočasové aktivity. Toto je pridružený odkaz. Takže môžete tieto slúchadlá získať za skvelú cenu a ja z predaja dostanem malú odmenu, čo pomôže rásť tento YouTube kanál a priniesť viac a viac hodnotných videí. Rovnako ako všetky obchody so sídlom v Európe, tak aj Musiker je viazaný zákonom ponúkať 14-dňovú záruku vrátenia peňazí každému. Takže, aj keby sa vám tieto slúchadlá z nejakého dôvodu nepáčili, mali by ste ich vedieť ľahko vrátiť. Aj keď o tom pochybujem, pretože zvuk, ktorý vydávajú, pochádza z inej galaxie. Ale podrobne budem o tom hovoriť v nadchádzajúcej recenzii. Nezabudnite sa preto prihlásiť na odber tohto kanála a kliknúť na zvonček upozornení. Toto je jediný spôsob, akým budete upozornení, keď bude nové video zverejnené. Vráťme sa však ku slúchadlám, pretože oni sú hlavnou hviezdou dnešného unboxingu. Slúchadlá Levitz HP 9800 sa na nás nesnažia urobiť dojem honosným balením. Vnútro jednoduchej papierovej škatule je veľmi základné. Mal som chuť ich vyskúšať a zamiloval som si ich tak, že som odložil všetky ďalšie videá s recenziami, keďže na tieto slúchadlá Levitz HP 9800 je taká super zľava. Ak chcete ako predajca doručiť niečo hodnotné, musíte niekde ušetriť. Našťastie, Levitz prináša vysoko kvalitné slúchadlá a nesnaží sa zaujať luxusnou škatuľou, ktorú aj tak neskôr odhodíte. Nie, že by vám Levitz neposkytoval príslušenstvo. Ide len o to, že krabica nie je ničím výnimočná. Krabici so slúchadlami dostanete jednostranný odpojiteľný 99,99% OFC kábel s dĺžkou 3 m s mini 3 kolíkovým konektorom. V porovnaní so slúchadlami HP 8500 je tento kábel úplne plastový. Vytvára však dojem kvalitného materiálu, takže vydrží pravdepodobne veľmi dlho. A aj keby ste chceli použiť iný, kľudne môžete, pretože kábel na týchto slúchadlách je odnímateľný. V krabici nájdete aj základnú dokumentáciu. Mnohí z nás možno vedia, že na tieto druhy papiera sa nemôžete skutočne spoľahnúť, pretože je na trhu príliš veľa fejkov. Tieto sú mnohokrát zavádzajúce, ale nie v tomto prípade. Popis k týmto slúchadlám úplne sedí.
keď ich vezmete do rúk, okamžite cítite, aké ľahké sú v porovnaní s niektorými konkurentmi. Majú, počúvajte dobre, a tým, že som ich vyskúšal, viem, že to sedí. Majú hlavový držiak s automatickou reguláciou. Týmto spôsobom, presne tak, ako hovorí brožúra, poskytujú vynikajúci komfort aj pri dlhšom nosení. Náušníky sú uzavretého štýlu a sú obrovské. Muzikér pozná svojich klientov a vie, čo potrebujú ich uši. Vnútri je membrána XXL novej generácie, ktorá vytvára presný a vynikajúci zvuk. Sú bez pochyby vhodné pre všetky príležitosti monitorovania. Ale ako som povedal, o podrobnostiach budem hovoriť v nadchádzajúcej recenzii, kde spomeniem aj ďalšie technické detaily. Technické detaily sú slušné rovnako na papieri, ale prekvapia vás ešte viac, keď si založíte tieto slúchadlá na uši. Hudbu počúvam aktívne viac než 30 rokov. Hudbu produkujem a budoval som domáce štúdia len preto, že milujem kvalitné pesničky. Úprimne však môžem povedať, že zatiaľ som ešte nikdy nemal taký úžasný hudobný zážitok ako s týmito slúchadlami. Čím viac s nimi počúvam, tým viac ich užívam. Na druhej strane, čím viac s nimi počúvam, tým viac sa nerád vraciam k starým slúchadlám alebo dokonca k audiosystémom. Tieto slúchadlá sú teda výnimočné z hľadiska obyčajného vychutnávania si hudby, ale rovnako plnohodnotne použiteľné aj v domácom štúdiu. Zvuk je plochý a napriek tomu úplne uspokojivý. Kúpil som ich za 43 eur. Je to takmer zadarmo v porovnaní s tým, aký zážitok prinášajú. A vy budete s nimi tiež isto spokojní. Vyzerajú úžasne a dokonca znejú ešte lepšie, takže neváhaj a utekaj si po ne do Muzikeru, pretože ti ich niekto uchmatne. Moje meno je Mario Beky, ďakujem za zhliadnutie a uvidíme sa v nasledujúcom videu. Čau!